Poďme dať reakciu na nový Supreme Top, ktorý má výsť 6. júna. Takže ako prvú vec tu ide tento foťák. No, to vyzerá zaujímavé, musím povedať. Je to halus, že Supreme robí takéto veci. A mi sa to napríklad celkom vyzerá to dosť zaujímavé. Ja tu máme tieto kráťase, alebo čo sú to plavky, neviem. Sa mi moc neľúbi. No tieto šotovky sa mi vôbec nepáčia, neviem prečo. To je čo? Môže byť? OK, toto by som si kúpil hneď. Strašne sa mi ľúbi takýto štýl bundy, ktorý má ešte aj limec. Toto je asi moja najobľúbenejšia vec celého dropu, lebo ten strih aj všetko toto to je proste geniálne. Ešte to je taký ten pracovný dizajn, lebo tu je toto pútko aj keby. A vyzerá to podľa mňa strašne dobre. Aj tie colorways. Kámo, tá rúžová, ty kokos. Toto je mega dobre. No toto si ho vôbec nejdem. OK, takéto svetre sú cool, ja mám taký podobný od G-Star a Carhartt. A tieto šortky, toto je banger, kámo. To vyzerá fakt dobre podľa mňa. Tak detkovsky, ale neviem prečo mi sa to začalo ľúbiť. A povedz, na akú ďalšiu značku by si sa videl odo mňa reakciu. Maj sa.